Nachádzame sa v obci Vysoká nad Kysucou, kde sme narazili na osobitý zvyk silvestrovské pochôdzky po dedine Babine kury. Nech sa páči. Samé slova hovoria, že babine kury, dzedové husy. Baba má fusy, dzedo brnusy. To znamená, že baba, to je baba, že má fusy. No a dzedo, alebo tuto máme, ženskú postavu, ale pritom má brnusy. Aha. Muži stvárňujú ženské postavy a zase ženy stvárňujú mužské postavy. Prečo to bolo obrátené? Viete, to je komediálna záležitosť. To je predovšetkým komediálna záležitosť a zároveň to má tu ten výraz, aspoň takto starí ľudia hovorili, že sila zo ženy prejde do sila muža a sila muža prejde do sily ženy a tým vzniká zjednotiaci nesmierny jeden prúd energie, jeden prúd života, schopnosti a reprodukčnej sily. Berem ze slamky pre pocešenie, aby slépky vajca nosili a my sa celý rok ste ho cešili. Na, počastujeme ich trošičku. Mama! Jo, faručka, gazdinečka, ale tu haj! Aj odzemečka je na pocešenie. Aj do druhej nožičky by patrilo sa. Ten význam, že odoberajú slámku z toho babinho panáka a vkladá ho do košíka, kde nie sú kúry vajíčka. Je tu ten paralelizmus medzi prírodou a človekom. Je to ako svadobný sprievod, alebo to, čo sa po celý rok niečo udeje. Čiže potrebuje mladucha, mladý pán, to sú mladucha, mladý pán zase pekne si ju odniesie. Mladucha musí byť silná, aby vyživila muža. Ďalej máme družbou a družicu. No a zase je to v opačnom garde. Takže tu je pán farárko s kostolníkom, oni ich zosobášili. No a ako každá rodina, okrem farára, ak oného potrebuje pána doktora, no ten doktor samozrejme ich musí liečiť, ak by náhodou čosi liečiť. No a vedľa neho chodil pána doktora, vedľa chodila smrtka. Ak bol doktor neúspešný? No áno, takže prišla smrtka a to zauradovala. Nakoniec, aby šťastie donieslo v rodine, tu sa tradovalo, že boli tu aj cigáni, cigán teda rómski občania. No a tí donášali veselosť, hru, no a samozrejme radosť v rodine. Ďakujem vám, že ste nás prišli navštívíci a niečoho sme vám do košička prihotovili. Dúfam, že v budúcim roku bude ešte viacej vajíček ako v tenšom roku. Podaj mi. Ďakujeme, zdraví Užice, na Silvestra to dobré oslavce. Je to jedinečná obchodzka, ktorá sa vyskytuje na Kysuciach len v tejto oblasti. Vysoká, Makov a čiastočne aj v oblasti Klokočova, kde sa nenazýva chodenie po babiných kurách, ale chodenie po kurinných babách. Vysoká totiž bola pôvodom nesmierne
prokulturovať. Boli tu detské súbory, bol tu zborový spev, boli tu dokonca komorné orchestre, boli tu operetné vystúpenia, bolo tu divadlo, no, neuveriteľná kvalita. A potom to po istom čase zaniklo a ostalo to vákuum. V súčasnosti vďaka aj pánovi starostovi, magistrovi Varechovi sa obnovujú tieto kultúrne hodnoty a Vysoká začína žiť. A pomostávajte! Babine Kury, zedové husy, zedové husy, baba má husy, zedové husy. Čím sa zahrievate, keď chodíte po tých oknách? Slivovičkou Daj mu. a dobrú klobasu. Dáme vám? Dáme. Jasne, že mu ulej sám poliček šlivovičky. Nebo dlaková gazdinka, ulejte mu. Takýto parádny, došoferuje. Ja, tento si dá. Tak taký parádny štampreček šlivovičky na zahriatie. Nech vám padne na užitok. Pán farárko, ale vy len omšuje vinečko, vy toto nemôžete. Ale pomôžte, dajte vždy. Nech vám padne na užitok všetkým. Na zdravíčko. Na zdravíčka aj gazdinke. Na zdravíčko, vypiť sa na rok zase ku nám prídite. Prídzeme.